Ahojte, toto je už tretie video, ktoré venujem sérii Galaxy S24 a venovať sa v ňom budem tomu najlepšiemu, Galaxy S24 Ultra, ktorý je nástupcom vlaňajšieho S23 Ultra. Relatívne veľký telefón s parádnymi foťákmi, konečne titánovým rámom, ktorý však nepriniesol pokles hmotnosti oproti vlaňajšku. To je pomerne zaujímavé. Predobjednávky fungujú do Konca januára 2024, vtedy získate dvojnásobok pamäte za cenu nižšieho modelu. Je to veľmi atraktívne, pretože poďme sa pozrieť rovno na tie ceny. 256 stojí 1449 eur. Tu sa neoplatí kupovať, lebo tam nemáte žiadnu zľavu. Teda do toho konca januára. Ale 512 stojí normálne 1570 za okruhlenie, do konca januára 1450. To vyzerá dobre. Lenže. 1024, respektíve 1 terabajtová verzia, stojí normálne 1800 eur, 1809, pričom do konca januára 2024 1569. Toto bude veľké lákadlo, pretože o ten telefón sa Samsung bude starať 7 rokov. Príde tam 7 veľkých aktualizácií Androidu, od 14 7 ďalších, potom aj tá nadstavba One UI, teraz tam je 6 jednotka, prídu ďalšie. Dáva to zmysel kúpiť si aj 1 TB verziu. Samozrejme musíte to stihnúť. Na potom, keď do konca februára ešte v Samsung Members aplikácii zaklikáte výkup zariadenia a hodíte do výkupu buď nejakú starú haraburdu a dostanete 100 eurový bonus alebo niečo drahšie a k tomu sa tých 100 eur pripíše, pripočíta tak to dáva možno ešte väčší zmysel a nakoniec môžete mať napríklad ten 1, 1 TB S24 Ultra za 1469 eur, čo vôbec nie je zlé, napríklad v porovnaní s konkurenciou s jablkom v logu. V predaji bude sívá, čierna, fialová a žltá verzia, pričom tá síva, titanová síva, bude tá hlavná farba. No a na webe Samsung SK môžete nájsť aj iné farby, tak sa tam radšej pozrite. Tento telefón budú sprevádzať pravdepodobne dve základné informácie. Titánový rám a AI, umelá inteligencia alebo Advanced Intelligence, všade kam sa pozriete. Pri úprave fotografií, pri úprave textov, pri telefonovaní, no skrátka, ak to dovolíte a v nastaveniach neobmedzíte online komunikáciu, tak naozaj tá umelá inteligencia vám pomôže robiť lepšie fotky, lepšie ich otáčať, keď budú napríklad nakrývo, dopočíta sa buď priestor po otočení, alebo dopočíta sa priestor po presunutí nejakého objektu. Skrátka, tá úprava fotografií zrejme bude veľmi zábavná. A s dotykovým prvom v balení, teda priamo v tele, to dáva celé ešte väčší zmysel. Keď sa pozerám do poznámok, tak musím spomenúť hneď Snapdragon 8 generácie 3, teda chipset od Qualcommu, ktorý je vyladený pre Galaxy ešte v tomto prípade. A je to jediný tento Qualcomm chipset v sérii S24. Takže Ultra má opäť v niečom vrch oproti plusku a S24. -ke. Hlavne oproti tomu plusku, pretože je výrazne drahšia, ale budú dôvody, prečo jej dať prednosť. Ďalším dôvodom je trošičku väčší displej. Už rovný, 6,8 palcový, bude sa na ňom dobre používať pero. Je to Quad HD plus displej podobne ako na plusku. AMOLEDový žiari opäť 2600 nitov v maxime, takže na slnku žiaden problém frekvencia od 1 do 120 Hz už je v ultra štandardom, dá sa povedať a je na tom displeji ešte aj špeciálna ochranná úprava Corning Gorilla Armor, to znamená menej odrazov, vyššia odolnosť. Rozmery sa veľmi nezmenili, je o milimeter nižší než S23 Ultra a o milimeter širší. Hmotnosť zostala ako v lani, teda 233 gramov. Nie je to ľahký telefón, ale s tým už asi počítate. Nová je konfigurácia fotoaparátov. Široko uhli 12 megapixel sme tu mali aj v lani. 200 megapixelový základ? Tiež. Dokonca aj 10 MP trojnásobne približujúci fotoaparát nie je nič nové. A Samsung Galaxy S24 Ultra sa rozhoduje, či pri tom trojnásobnom približení, štvornásobnom, použije ten 200 MP základný fotoaparát, alebo ten trojnásobne približujúci, podľa situácie. No a keď potom už postupujete pri tom približovaní na 5-násobné približenie, tam sa prepne na nový 50 megapixelový 5-násobne opticky približujúci fotoaparát, ktorý opäť môžete ešte využiť aj ďalej, až do 10-násobného približenia, pretože sa kombinuje práve to väčšie rozlíšenie a 5 násobne optický zoom. No skrátka od 0,6 po 10-násobné približenie by to malo byť relatívne plynulé, efektívne a bez nejakých drastických skokov. Uvidíme, ako to bude, bude, fungovať v praxi. Keby som dnes mal vo vrecku S23 Ultra, poviem si, ha, ja mám tam predsa periskopické približovanie, 10 násobné a tu je len 5 násobné. Keby som si kúpil S24 Ultra, poviem, že pri 5, 6, 7 násobnom, 8 násobnom približení budú tie vysadky a fotky oveľa krajšie než v lani z tej S23 Ultra, kde bol potom už taký drop, taký prepad, pretože ten hlavný 200 megapixelový fotoaparát nedokáza približovať no koľko, 7-8 krát, tak aby to nebolo vid vidno už. Ale až potom sa to pri tom 10 násomom približení zase zlepšilo. A Samsung sa snaží to trošku vyrovnať, aby to dávalo zmysel pri každom približení od teda jedného po 10 násobné. Takže dáva to logiku, nedá sa povedať, že jeden je lepší než druhý. Zachovaná ostala batéria 5000 so 45W nabíjaním, teda ako v Lani. Android 14 so 7 aktualizáciami som už spomínal, nadstavbu One UI 6.1 tiež. Wi-Fi štandardu 7 je novinka, v ostatných SOC 4 je 6 a IP68, e, odolnosť voči vode a prachu. Sa stretáva s poznámkou, že pozor na pláži piesočnatej, pozor v prašnom prostredí, je tam predsa len to pero a či už tá štrbina pre pero alebo jeho tlačidla nie sú až tak odolné voči vode a prachu ako možno ostatok telefónu, takže si na to dávajte pozor. Aj S24 Ultra je v balení, ktoré je z recyklovaných materiálov, v S24 Ultra je viac recyklovaných plastov, rôznych kovov, ako je ocel alebo kobalt. No a aj to balenie je opäť z recyklovaných materiálov, takže v tomto smere pred Samsungom klobu dolu, že sa zase snažia používať viac a viac recyklovaných materiálov, aj na tom ochrannom sklíčku napríklad. Takže je to zaujímavý telefón, teším sa na jeho recenziu, toto je len prvý kontakt a ak ho už máte, tak mi napíšte, ako ste s ním spokojní. Ak ste si ho predobjednali, tak mi môžete pokne napísať, ako sa nám tešíte. Predobjednávky dávajú stále zmysel vďaka tým výkupným bonusom aj vďaka tej dvojnásobnej pamäti za cenu nižšieho modelu. Takže teším sa na vaše komentáre a teším sa na vás aj v ďalšom videu. Ahojte.